Séria kontrolných dní investičných akcií mesta dnes pokračovala pri nábreží Tople. Tu si predstavitelia mesta, zhotovitelia stavby a niektorí poslanci mestského zastupiteľstva pozreli stav troch projektov. Prvý projekt je cyklochodník, ktorý má dĺžku 818 metrov, ktorý je už ako keby pred finalizáciou, chýba len vodorovné a zvislé značenie. Ale súčasťou projektu je cyklolávka, ktorá musí byť osadená na Mokroluský most. A Mokroluský most je v zlom stavebnom technickom stave. Na opravu Mokroluského mosta je potrebných 216 000 eur. Neoprávnené výdavky vo výške 73 000 eur vyžaduje cyklochodník. Navýšenie rozpočtu sa predpokladá aj pri treťom projekte v tejto oblasti. Celé nábrežie rieky Topľak, kde je investícia vo výške 2,37 milióna eur. A tu sa identifikovali neoprávnené výdavky vo výške nejakých 62 000. Je tam chodník pre nevidiacich, odvod dažďovej vody, verejné osvetlenie, oporný múr, aby sa Vimbark nezasúval a aby sme chránili teda peších aj dopravu automobilov. Čiže mám pocit, že dnes sa vysvetlili všetky sporné veci. Stále budeme požadovať, aby nám mesto predložilo aj dôvodové správy stavebných dozorov, ktorí zastupujú investora, teda mesto Bardejov, o tom, čo sa dialo. To je celé, čo sme požadovali, aby sme mali nielen my, ale aj verejnosť transparentný prístup k prácam, naviac mimo projektovým prácam alebo akokoľvek ich nazveme.